Tak myslím, že tá letná príprava prebehla, by som povedal, že veľmi solidne. To leto je také pomerne dosť hektické. Stále sa to niečo sa tam obmienia, príchody, odchody hráčov, skúšate. Takže tie zápasy boli tiež veľmi náročné. Ale v zásade celkovo musím povedať, že môžeme byť spokojní aj s tými výkonmi, pretože to nie je jednoduché čeliť takým superom s takou kvalitou, ale v zásade môžeme byť veľmi spokojní. V prvom rade si myslím, bez ohľadu na to, akí chlapci tu v minulosti pôsobili a veľmi Nitre pomohli, pretože na to netreba určite zabúdať, že dopomohli prakticky v tej 0. sezóne k tomu, aby sme dnes mohli začať prakticky s čistým štítom a naplňať nejaké väčšie ciele. Prišla obrovská kvalita aj z pohľadu nielen futbalovej, ale aj osobnostne. Či už je to príchod Lukáša Štetinu, či to je príchod Greša, či to je Roba Picha a podobne, ale aj iných chlapcov. Nerad by som to stával do tej pozície, že toto sú tí jediní chlapci, ktorí budú nejakým ukazovateľom kvality, pretože všetci chlapci, ktorí momentálne zostali v tom kádri a majú dostatočnú kvalitu na to, aby dokázali bojovať momentálne za Nitru a naplniť tie najvyššie ambície. Myslím si, že aktuálne teraz Nitra sa nachádza v situácii, že má tie ambície len tie najvyššie. Myslím si osobne, že by bolo veľmi alibistické postaviť sa k tomu tak, že teraz tu budeme chcieť hrať iba zhruba o nejaké popredné priečky v tej tabuľke. Myslím si, že príchodom tej kvality hráčov aj tá obmena toho kádra jasne velí tomu, že by sme mali byť konkurentom na tie najvyššie ambície, ale ja by som chcel v prvom rade poprosiť ľudí a aj požiadať ich, keby sa trošku postavili k tomu, možno aj napriek tomu, že možno čítajú a dočítajú sa to, čo vidia, tie veľké mená aj hráčov, alebo aj tá kvalita, ktorá prišla tých chlapcov, aby sme do tej sezóny išli s takou väčšou pokorou, lebo ja už som s mužstvami so svojimi zažil všetko, aj spackaný postup, aj vypadnutie, aj postup, aj víťazstvo a nikdy to nie je jednoduché naplniť tie ciele a ja si myslím, že každý si je vedomý aj v tom kolektíve, že čo nás čaká, čo nás neminie, vrátane toho trénerského štábu, aj tých ľudí, ktorí toto dali celé, alebo dávajú dokopy, ale presto všetko, ja neviem o tom, že by niekedy nejaké mená na papieri niečo vyhrali, takže potrebujeme do tej sezóny vstúpiť síce s ambíciou, ale o to väčšou pokorou a ja si myslím, že momentálne teraz je pre nás veľmi dôležité, aby sme vykročili správnou nohou v tých prvých kolách a keby to náhodou možno výsledkov úplne nezapasovalo, aby sa nerobila nejaká panika, pretože tá sezóna je dlhodobá a po konečnom dôsledku tých 30 zápasov mám aj tak nadstaviť to zrkadlo a keď budeme mať tú súťaž vyhrať a budeme mať postúpiť, tak jednoducho ten futbal nám to za tú tvrdú a poctivú prácu, ktorú si myslím osobne, že odvádzame, všetko sa nám vráti.